Robert Fico alebo Michal Šimečka? Práve tento politický súboj môže rozhodnúť o tom, kam bude Slovensko smerovať po ďalších parlamentných voľbách. Na jednej strane stojí Robert Fico a Smer, ktorý stavia svoju politiku na silnom sociálnom štáte, suverénnej zahraničnej politike a ostrej kritike časti politiky Európskej únie. Na druhej strane Michal Šimečka a Progresívne Slovensko, ktoré presadzuje výraznejšie proeurópske smerovanie a patrí medzi najväčších kritikov súčasnej vlády. Spor medzi oboma politikmi sa pritom už dávno netýka iba ekonomiky. Ukrajina, Rusko, Európska únia, zahraničná politika, konzolidácia či fungovanie štátu. V mnohých zásadných otázkach predstavujú Fico a Šimečka dva veľmi odlišné pohľady na budúcnosť Slovenska. A premiér už sám hovoril o voľbách v roku 2027 ako o rozhodovaní o ďalšom smerovaní krajiny. Preto dnes jednoduchá otázka pre vás. Keby ste si museli vybrať medzi týmito dvoma menami, Robert Fico alebo Michal Šimečka? Napíšte do komentára iba Fico alebo Šimečka a odoberajte minútovú politiku pre ďalšie politické správy a videá.